Pre mňa osobne tento festival má zmysel taký, že ukazuje verejnosti lokálne tu na Orave napríklad, ale aj návštevníkom teda okolitých atrakcií, ako napríklad Oravský hrad a tak ďalej, tú oživenú históriu, tak ako sa aj ten festival volá, že festival oživenej histórie. To znamená, ľudia vidia tu účinkujúcich oblečených v historických kostýmoch, vidia tu napríklad prípravu jedla, vidia tu remeslá rôzne kováča, hrnčiara a tak ďalej, aby ten človek to mohol tak naozaj fyzicky zažiť, vyskúšať si hlavne aj. Je to v podstate aj kvázi zábava spojená s tým, že sa stretneme s ďalšími ľuďmi. Pre nás ten historický kostým je taká druhá koža, častokrát sa to tak nazýva. No a u nich z reality to určite nejakým spôsobom je, hlavne tá akcia sa kvôli tomu robí. Som tu s kamarátmi z dobového spolku Satyros a prezentujeme tu vlastne taký ráno-stredoveký život. Máme tu kuchyňu, takže ľudia môžu vidieť, že ako sa vtedy pripravovalo jedlo, z čoho sa pripravovalo jedlo. A potom vlastne každý máme odev na sebe, ktorý je vlastne na tú dobu robený podľa archeologických nálezov. Přišla jsem semka se svým manželem, přišli jsme z Moravy, ze Slovácka, kousek od Uherského Hradiště. Já si myslím, že s některýma lidma bych se ani jinak v běžném životě nepotkala, protože prostě naše jinak jako zájmy, zaměstnání i studijní obory, co kdo prostě studoval, čím se vlastně jako prostě živí, tak my se prostě nepotkáme. Ani třeba prostě na ulici, ani jako v rámci toho zaměstnání bychom je nepotkali. Ale tenhle koníček nás všechny jako sdružuje, že to je to, co máme prostě společné, i s těma veškerýma rozdílama, který mezi náma jsou. Už sme tu, myslím, druhý rok na tomto festivale a hodnotím ho pozitívne. Čo sa mi na tom naozaj páči, je tá komunita a tá sociálna rovina, priateľská. A samozrejme určite aj ten vzťah k histórii ako takej, že skúsiť si niečo takéto, podľa mňa je to veľmi dôležité, že má to aj taký edukačný rozmer, by som povedala, pre spoločnosť. Tak skôr toto berem, tieto akože víkendové akcie skôr ako taký oddych, že také hobby, že proste človek je v prírode, čerpá tu vlastne tú energiu a oddychnem si proste od toho sveta s internetom, že mám oddych, neriešim žiadne sprostosti. Reklamná prestávka, kým ošetria nášho bojovníka. Každý koníček je nebezpečný. Tento je trošku nebezpečnejší, ale naši chlapi sú naozaj tými tréningami už tak skúsení, že vedia sa vykrývať, vedia sa kryť, vedia ako udrieť. Fyzicky je to náročné, nakoľko už len ten duel, ktorý pre oko diváka možno netrvá až tak príliš dlho, si však vyžaduje veľkú silu a veľkú vytrvalosť, nakoľko výstroj aj výzbroj niečo vážia. Zhruba nejakých 25 kg. Trikrát sláva pre víťaza Igiho! Dobre, pomaly dole. Ja som začal so sokolierstvom práve kvôli tomu, že páčil sa mi ten kontakt s tým zvieraťom. A keď sme už začali robiť s tými dravcami, tak človek sa automaticky naučí, že histórii sokolierstva. No a takou dosť významnou časťou v tej histórii sokolierstva nášho je práve to obdobie Veľkej Moravy. Chceme odovzdať to sokolierstvo ďalej, aby takisto v tých ľuďoch, ktorí sa prídu pozrieť, v tých divákoch sa nájde možno nejaký chlapec, ktorý je v takom veku, ako som bol napríklad ja, keď som videl prvýkrát vystúpenie a možno kvôli tomu tiež začne sa tomu venovať. Lebo to sa iba tak hovorí, že sa iba nosí lieta.
sme si zistili, že teda Svetopluk bol panovník Veľkej Moravy, najväčší kvázi, a bol vášnivým sokoliarom. Hej. Cyril a Metod, tak Metod mal tiež Krahulca, bol sokoliar a potom tak nejako sme sa dostali k tomu, že teda Veľká Morava, ideme sa o tom období troška viac naučiť. Tieto stavby, čo sme postavili, máme tu 4 také obytné zemnice, nejaké 2 objekty, ktoré sú ako hospodárske pre zvieratá, máme tu nejaké volíry pre dráve vtáky, aby sme mohli robiť tie vystúpenia. V podstate my tu stelesňujeme život toho bežného človeka. A tí bežní ľudia žili, ktorí sa venovali poľnohospodárstvu alebo proste pestovaniu, obrábaniu pôdy v takýchto obyčajných chudobnejších domoch. Tento typ domov, tie zemnice, toto je konkrétne prúteno-hlinená zemnica, pretože z toho sa skladá. Na základnú stavbu z dreva, z nejakej gulatiny sa natiahol drevený rošt z prútia. Bolo absolútne jedno, či to boli nejaké konáre odpadnuté, alebo to boli prúty, liesky, vrby, ktoré sa vypletajú takýmto spôsobom, aby nebolo potrebné použiť žiadny spojovací materiál. Ono to tam už potom, keď to vyschne, drží pevne. Na to sa rukami naťahovala hlinená zmes, ktorá je vlastne zmesou ilovitej hliny, slama, voda. O niečo bohatší sa možno ten dom vyzeral tak, že mali kvalitnejšiu strešnou krytinu. Možno mali práve tú spálenej hliny krytinu, ako dnes nazývame škrydla. Takisto líšilo sa to od lokality, v ktorej žili. Či boli v horskej oblasti, potom mali drevené doštené strechy, alebo mali napríklad slámené strechy, ktoré boli práve napríklad okolí Nitry, Južná Morava, tam, kde sú veľké polia. Moravie som sa zúčastnil a s Filipom a jeho sokolármi priamo aj s našou družinou spolupracoval. Tento festival aj v rámci oživenej histórie vnímam unikátne, nakoľko sa nachádza v prostredí krásneho archeoskanzenu, kde ľuďom môžeme približovať boj a lukostrelbu. Tu máme 2 pohľady. Samozrejme, lukostrelba celkovo vznikala už pred 30 000 rokmi ako nástroj na lov, obživu. Tento nástroj pretrvával aj na Veľkej Morave. Aj naši predkovia potrebovali jesť a loviť a teda luk oproti kopy alebo oštepu bol na tento účel oveľa praktickejší, vhodnejší. Veľa národov samozrejme, že praktikoval lukostrelbu a veľa národov, hlavne na východe, tie azijské národy, to brali veľmi meditatívne a rituálne, že častokrát im nešlo ani o ten výsledok a príjemné je to sústredenie a tá čistota v hlave, ktorú človek má, keď teda strieľa. Keďže už teda s príchodom stredoveku nastúpil patriarcha, tak samozrejme, že takéto práce boli väčšinou prideľované mužom, ale myslím si, že teda ženy z tohto nemôžno úplne vylúčiť. Keď nejaká žena toto chcela praktikovať, tak v podstate myslím si, že nikto jej v tom asi nejako nebránil, pretože myslím si, že ľudia boli vtedy radi, keď mali niečo ulovené. V dnešnej dobe sú ľudia, ako máte generáciu, ktorá si myslí, že jogurty dozrievajú v chladničke, hej. A je dobré, aby si ľudia uvedomili, že nie vždy to bolo všetko také v tom živote jednoduché, že keď niečo chcem, tak jednoducho idem, kúpim si to do obchodu, keď niečo veľmi chcem, zoberiem si úver, tak si to potom to nejako splatím, alebo čo si, že ten pôvodný život, tá ako ľudia žili, bol o dosť iný, odlišný a možno, že potom aj tie či už ľudské alebo materiálne hodnoty tí ľudia majú, ktorí prežili si takýmito skúsenosťami, majú ten pohľad na život trochu iný. Myslím si, že taký zdravší, reálnejší. Ja sám som alebo organizoval, alebo spoluorganizoval iné festivaly aj z iných období a viem, čo je za tým. Je za tým organizovať čosi takéto, aj keď je to len v takejto menšej forme. Zaberá to veľa času, energie a za to si zaslúži Filip ako obdiv, hej. Ako ja mu držím palce, aby mu to nadšenie vydržalo, aby mu chodilo pomáhať čoraz viac a dobrých ľudí. A aby táto tradícia, ktorú rozbehol, aby sa neskončila. Hej. Aby to vydržalo, aby to potiahol ďalej.
Tento rok sme hlavne boli takí traja organizátori. Pridali sa k nám ešte aj napríklad lukostrelci, ktorí prišli na pomoc viac menej popripravovať nejaké čistenie tohto pozemku, aby sa tu upravilo ešte nejaké kosenie a tak ďalej. No a hlavne tá organizácia je na tom, treba pripraviť ten pozemok, aby to vyzeralo pekne, ten priestor, poupratovať, to niekedy zaberá naozaj veľmi veľa času a pripraviť hlavne pre to množstvo ľudí, ktorí sa prídu pozrieť na ten festival, nejaké zabezpečenie nejakého jedla, nejakého pitia, nejaké toalety a tak ďalej a tak ďalej. No a ten človek určite to vypne kvôli tomu, že je to úplne niečo nejako cez bežný život zažíva. Nemáme tu v podstate ani elektrínu, nemáme tu ani vodu, prívod štátnej vody, takže je to tu troška iné, on tu príde úplne nového prostredia. Hej? A zažije tu proste dačo, čo bežne nemá šancu zažiť. Človek si tu môže vyskúšať to kovárstvo, môže si vytočiť keramiku na kruhu, môže mleť múku na žarnové, dojíme kozy dokonca. Hej? To veľa ľudí v dnešnej dobe, aj starších ľudí, to nikdy v živote nezažilo. Na druhú stranu si to aj môžu vyskúšať, že nie je to úplne jednoduché, že treba to aj trocha vedieť, že to nie je úplne sranda. Neprskač. Nedrž tak zase ako... Len už ti išla dvinu nohu do misky, tak som ju preto. Vidíš? Stoj. Ona, vieš, odháňa teraz mladu. Moravia Magna je vlastne názov Veľká Morava. Pre mňa osobne je to prvý štátny útvar na našom území, také zrod ako keby štátnosti našej a českej, moravskej. A príde mi to, že ja chcem oživovať tú našu históriu. Dneska máme špeciálny program, pretože sme si pozvali vzácnych hostí, ktorý každý je svojím spôsobom špecifický, pretože má na sebe buď vlastnoručne, alebo podľa nejakej predlohy ušitý kostým z určitého obdobia raného stredoveku. Takisto venujú sa rôznym remeslám, ktoré my tu štandardne nemáme. Vikingov s sekerou Danaxon sa snaží rozpolítať účty. Áno, poď sa, dobre. Veľký podlet poprosím pre bojovníkov. Účinkujúci, to znamená ľudia v kostýmoch, sú úplne rôzna sorta, tak by som povedal. Existujú doktori, chirurg jeden medzi nás chodí, sú tu ľudia, ktorí robia napríklad bezpečnostných technikov, sú ľudia, ktorí robia vyslovene s potravinami dodávky do veľkých reťazcov a podobne. Sú ľudia napríklad takí, ktorí sa živia svojím tým remeslom, ktoré ja tu prezentujú, či sú už ako keby nejaké scénky, divadelné šermy a tak ďalej. Takže naozaj veľká škála tých ľudí sa tu stretne, každý je niečo iné a v podstate toto nás spája. No, my reprezentujeme 9. storočie, územie Veľkej Moravy. Ako môžete vidieť, sme rozdielne oblečené podľa spoločenských vrstiev. Ja predpokladám, že som tu najchudobnejšia. Vidieť to je napríklad, že mám málo farieb a vidno to aj na náhrdelníkoch. Tu sú dve dámy, ktoré sú z obchodníckej rodiny. Tým pádom majú bohatšie čelenky, bohatšie náhrdelníky, bohatšie opasky a ja som tak poskromnejšie. Môžete si všimnúť teda na mne rôzne farby, hlavne teda prevažuje červená, čo bola farba trošku vyššie postavenej vrstvy spoločnosti. Tiež reprezentujem obdobie Veľkej Moravy, teda to 9. storočie. Som v podstate členom kniežacej družiny, avšak môj knieža sa dneska nemohol zúčastniť, pretože mal nejaké iné povinnosti neodkladné, tak poslal iba mňa. Chalani, nechcete otroka? Koľko dáš? Tak potom ti aj dám. Niečo musíš povedať. Staň ho, keď sa pozri na ten kúko.
3 €. No to znie už lepšie. Daj 5 a dohodneme sa. Karetka je vlastne taký pásik, stužka alebo čipka, aby som to tak priblížila. A slúžilo to práve v minulosti na ozdobu odevov, ako opasok, alebo to bolo ako lem na kostýmoch, na taškách, na čelenkách. Má to veľký význam, pretože ľudia v minulosti tam práve zahrnievali rôzne vzory, ktoré mali pre nich symbolický charakter, bohov a podobne. Vyrábalo sa to zväčša z ovčej vlny, z pravej ovčej vlny, alebo potom hodváb. Já jsem se účastnila pouze jednoho ročníku a ten ročník byl specifický počasím, které vlastně vyšlo a nevyšlo. Protože hodně pršelo, takže jak kdyby z diváckého úhlu pohledu to nevyšlo. Ale jako účastník to byl velice intenzivní zážitek, že zvládnout být celý víkend pod stanem, kdy jako hodně prší, prostě kostým mokrý, boty promočené a ještě v tom musím vlastně nějakým způsobem jako prostě spát. A zároveň člověk poznává i to, co nemá šanci v 21. století poznat a zažít. Protože má spoustu pohodlí, spoustu techniky, která ten život usnadňuje. A teďka najednou, když si to člověk jako odpustí a nechá to doma, tak je to takové jako aha. A ty hodnoty se začínají jako hodně jako měnit a posouvat vlastně, co je důležitý a co jsou priority a tak. Já jsem všeobecně jako tvůrčí, jak kdyby prostě umělecky směřující člověk. Takže vlastně k tomu jsem měla vždycky blízko a studovala jsem umělecko-historickou školu, takže to byl vlastně ještě jako o kousek jako bližší krůček. Jako takhle já to šiju jenom pro sebe, že si netroufám ušít na někoho druhého, aby mu to jako prostě sedělo. I když jsou ty střihy jako jednoduché, tak vlastně ve skutečnosti to úplně jednoduchý není. Každý má jako svoji postavu a není úplně snadný šít na někoho, kdo je od vás 500 km jako daleko třeba, nebo 300. Já bych řekla 90%, nebo prostě většinu jako toho, co tvořím, tak jako ušiju jako prostě doma v obýváku, při televizi, prostě používám na žehlení látek, používám prostě klasickou žehličku, kterou prostě si má určitě i někdo jiný doma. Jako těch barev bylo široké spektrum. A vlastně i když, jako vlastně, když to řeknu s nadhledem, tak z každé rostliny se dá získat nějaká barva. A buď je ta barva, u některých těch rostlin je ta barva výraznější, u některých není skoro žádná, u některých prostě ta barva prostě na sluníčku nevydrží. Tak ta tradice tam prostě byla a navazovala jako skoro až jako do novověku. Takže oni věděli, jak to používat, my už to nevíme. Väčšinou svojich rovesníkom počúvam frflám na dejiny, že sa im to nechce učiť alebo že na čo im to bude, ale myslím si, že častokrát napríklad školstvo tie informácie podáva veľmi zúžene a takou nezaživnou formou a naozaj, keď človek to zažije na tej vlastnej koži, tak cíti niečo úplne iné a naozaj chápe kontext tej doby a častokrát zistí, že dobre, tie rôzne historické obdobie boli naozaj možno oveľa zaujímavejšie, ako si to teraz myslel. Vidiek bez kultúry sa stáva mŕtvým a môžeme ho porovnávať už len s nejakou bežnou továrňou a pasovou výrobou. A bola by škoda, ak by sme nechali zomrieť niečo tak cenné, ako je naša kultúra, vidiek, história. A nechceme, nikto z nás, šermierov, experimentálnych archeológov, nechce, aby sme žili v jaskyniach v minulosti. Ale považujeme za veľmi podstatné to, aby sme mali a poznali naše korene. Lebo národ bez koreňov, to snad ani nie je národ. Má väčšie telo, aby s ním zakryla tie mláďatá, takisto ich zachránila, napríklad ochránila pred nejakým prudkým slnkom. Ja osobne som hrdý na to, že som Slovák. A
A keď som sa trošku viacej začal zaujímať o to, čo bolo predtým, ako vlastne to Uhorsko, z čoho vzniklo a teda, tak tí Slovania sa brali v podstate, že to boli taký podrž podaje, taký podradný národ. A moc sa mi to nepáčilo. No a keď som sa tým začal zaoberať trošku viacej a nájdeme tie rôzne nálezy, či už šperkov, to sú úžasné tie gombíky, ten filigrán, to je niečo neskutočné. Keď zoberieme aj tie zbrane, či už slovanské bojové nože, hej, krásne vložený kus medí, ešte v tom je ornament, je to nôž skladaný z viacerých, je tam železo, je tam oceľ. Mňa inšpirovalo to a inšpiruje stále to, že ukázať to, že my sme národ, ktorý vie. Chceli by sme napríklad do budúcnosti postaviť dlhý, veľký dom, nejakú takú väčšiu stavbu, ktorá by bola s trstinovou strechou a bolo by tam miesto napríklad na premietanie na projektore nejakých dokumentov, nejakých prednášok a troška spojiť, dajme tomu, to historické s tým moderným a ukázať to takým spôsobom.